Takže čaute ľudia a ja vás vítam u nového silvestrovského špeciálu u dvoch hier, kde si zhodnotíme alebo si proste len tak pozrieme dve hry, zahráme si ich a tak zhodnotíme na konci možno. Ako prvú hru, ktorú tu mám, sa volá, že We Are Bank Petard 3D New Year. No. A mám tu nejaké petardy. Neviem, ktoré si mám zobrať. Tieto mám ešte zamknuté. Tak zoberám si na začiatok tieto. Toto tam mám hodiť. Ona sa zlakla. To je tak zložité ovládanie. Zaujímavá hra. Celkom. Tie efekty. Musím oceniť, strašne moc. Aj to ovládanie musím oceniť. To je hrozné proste. Potom ešte... Čo tu je? Potom ďalšia miestnosť, čo je chodba vlastne. Tu je niekto ďalší. Tiež vystraším. A tu mám za úlohu vystrašiť všetkých ľudí, ktorí tu sú. Zatiaľ je tu tento týpek. A môžem chodiť po posteli. Okej. Okay. Čiže som to tu celé nepredzrel. No a toto sú nejakí dvaja. Tak to skúsim na nich. Už mám 5. Asi vystrašených, alebo rakiet mám. Šesť. OK, už som ich spotreboval 6. Tiež vystraším. OK. Celkom zaujímavá hra, len to ovládanie by som... No, spravil by som takú vec, aby sa to lepšie ovládalo. Som si všimol, že toto je umelé. Že to je proste umelo spravená postava. A tento je z reality. Tento týpek. Takže celkom také akože, že... No, nič nevadí. Toto mám nejaké páčky, či čo. A to hodím tam bombu. Nič to nespravilo. To je rebrík. On sa to prepadlo. Pod zem. Nejaký obrázok. Zaujímavý. Ale... Toto mi dosť vadí. Ale ja sa presuniem sem. A toto už sa mi trošku prestáva páčiť. To je dosť nepríjemné. Tak, na vyčistenie. A čo je tu? Nič. To isté. To je ďalšia miestnosť. A vedie sem. Ku nejakým konským hlavám. A toto sú ľudia, takže... OK, zaujímavé. Skúsim tu všetkých vystrašiť. Tu si sa schoval. Ešte... Aha, tam už nič není. Tak, to by bola prvá hra a ja by som sa presunul na druhú hru. Takže, mám tu druhú hru a chce to odo mňa... Meno. Čo ja viem, dám stan. OK, to by mohlo byť. A dám play. Čo je celkom zaujímavé. Mám ísť do obchodu.
celkom už lepšie sa to ovláda. Čo si lepšie. Chceme zrejme petardy. No, ten prvý level bol o tom, že sme chceli petardy, tak sa vrhneme na ďalší level. Máme tu nejakú kačičku. Či čo? Neviem, asi mám ísť pre tú kačku. Aha, mám zobrať kačky. Ja mám na to fakt, že malý čas. Alebo len jednu. Asi len jednu. Počkaj, takže ja som dal nejakú kačku, ktorá proste explodovala. Som ju dal pred asi kino, neviem, pred nejakú budovu a ona explodovala. Som to nepochopil. Ďalšiu úlohu tu mám. Neviem. Neviem, čo to je. Vyšší než tí ľudia. No akože vysoký ako oni. Aha, ja to nemôžem ísť. Radí. Ona sa zlakla. A ona sa zlakla, lebo som... To je tak divná hra. No nič, poďme na ďalší. Máme tu nejakú scénku. A ďalšia scénka. Niečo sme si zobrali stadial. Alebo nejaký týpek. A to je všetko. No nič, tak poďme na pláž. A tam máme nejakú loď. A kde je tá pláž? Tuto. OK. Tam sa nedá prejsť. Tak skúsim takto sem. A začala horieť. My sme tú loď použili na to, aby sme v nej odpalili petardy, ale ona z tých petariet začala horieť. Aha. Máme dobehnúť niekam, že nájdi fotbalovú loptu a niečo s ňou správu takéto. Funguje to skákanie? To ja som si to myslel. A sa zlakli. No, to bolo zaujímavé. Nevadí, poďme na ďalšie. Dúfam, že ich nebude 100 tých levelov. Niekam po diaľnici máme ísť. Tak tam idem. OK, ďalšia cutscene. Zaujímavé. Zapalili sme petardu pri nejakom moste, ktorý ani nepokračuje ďalej. Iba tak tam je. A mám si teraz niečo zobrať z obchodu. Oni tie misie sú úplne... No misie, úlohy skôr. Sú také popletené celkom. Tak tam idem dobehnúť.
Dobre, som tu a niečo si mám zobrať. Tak zavrať. Tak to bolo divné. Nepochopil som. Ale poďme ďalej. Takže mám si zobrať tú petardu, čo tam je. A zapaliť. Tak, asi sme to zapalili úspešne. Keď sme tam skoro zomreli na podlahe. Ale poďme na ďalší level. Tu sa niečo bude diať. Mám to, že 100 dačo metrov, tak mne tam bude. No, som tu a už som tu podstúpil. Zavrali sme to a hodil nejaké petardy. No, tak, čo? Teraz musíme tam zase a niečo tam spraviť. OK. Zaujímavé. Celkom. A ja asi pôjdem na ďalší level. To sa mi zdá, že to bolo to isté, tá istá scénka. Tak. Aha, mám niekam dobehnúť. A mám to tu položiť. Aha, zaujímavé. Tak, asi to boli tie isté scénky, čo už sme hrali. Tak sme to hrali dookola. A ja už nemám ďalšie hry. Som povedal, že už len dve, tak. Tak tuto by som sa rozlúčil. A chcel by som vám popriať všetko najlepšie do nového roka. Nech ste zdraví, šťastní a máte veľa úspechov. A tak zatiaľ, čaute.